Ahojte všetci, vítajte pri ďalšom pokračovaní zápasu Northamptonu a momentálne teraz hrám za seba. Čiže to je... To je trošku na kokot. Wow, skúsim to takto hrať, lebo tak som to ešte nikdy nehral. Proste... To je trošku na píču. AB Pro. Á. Wow, gól. Dobre, nastavenia, pozriem nastavenia. Myška má ser, ty vole. Herní nastavenie, nie. Áno, herní nastavenie, presne tak. Pro. AB Pro offline. Toto vyskúšam, lebo tu je to zaujímavé teda. Pro nastavenie. To je kokotina, že... Musíte hrať tak, keby ste hrali v skutočnosti. Wow, je to tam, krásne, videli ste to, aká nahrávka, aký strel, aká gól? Tak toto človek nevymyslí. A keď toto človek fakt nevymyslí. Dobre sa tak hrá. Je také zaujímavejšie. Stále si berem toho jedného hráča, ktorý má... To už nie je môj hráč, ale tento áno. A Gago ide dopredu. Fakt, toto je ako pol, kurva. Do piči, to sa kurve nehrá. Strašne kokot sa to hrá teda. Strašne sa to kokocky oberá. Nedá. Strašne zle. Bit of movement by the opposition to nick that ball from the throw. Juhu, ty kokos, to je vedľa. Ako keď sa zbliží tá kamera a ide to do tvojho, tak to je veľmi ťažké. Kečný ide dopredu. Je to tam. Brutálne to vyzerá, brutálne sa to hrá. Takýto mod. Úplne inak sa dá ovládať ten samotný hráč v tej rýchlosti a tom všetkom, v tom spracovaní. Je to úplne o ničom inom, aj keď... Nepáči sa mi ten štýl, že sa tam mení tá kamera.
tackle. Gago. And now he's looking for some support. Ježiš, on to odjebal, chápeš to? A, jaký offside? Offside? Jak mohol byť v offside, mi povedz. Ale ja som nie, aha, ja mu som hral do piči. To je čurá zmrt. Trošku to posrali. Ale na druhej strane dal som strašne veľa golov, tak to je super, ne? Mal som vytvoriť škance. Invitational Cup Group Stage 2 and the ball is rolling again. No. Pekne, pekne. FIFA o čom? Lepšia to hra za všetkých asi. Wow, krásna nahrávka. Kam to chceš? Ja to odpadnem. Kam to chceš? Tak to tam dostal. Fakt sa to zvláštne ovládá, ale úplne sám. Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress. Been a move in the transfer market today from West Ham United. They have made the signing. Well, 35 million or isn't a small figure, but loads of potential. Sakra, toto bolo. Som nečakal ani. Škoda, chytil to brankár. Odkop ďaleký. Ježiš, taká strela kokotka. A to bol s ľavačkou. 9,3. Cresswell. And it's gone out for a throw. Čo bolo? Aha, auty. Gago. Mi to nabehuje. And it will go into the middle now. To bolo veľmi zlé. Zahraté teda. That's an easy interception. Ježiš, to bolo úplne zlá nahrávka. A very thoughtful one. Opäť. Lee Martin. It could be a chance. He's missed it. Ježiši Kristia, mu takú dám nahrávku a on to odjebe. Just a change now. A pritom potrebujem skôr góly. Ja som moc malý na toto. McGinn. They're looking for a hero here, this team. Well, the manager on the sidelines waving his centre halves forward. Could be Route 1 stuff now. He might be through. Aj tam gól. Je to tam, výborne. Takže bola to nahrávka na Collinsa a dal gól, takže I'm very happy, spokojnosť. 4-0. Ale no tak.
Prečo mi to nejde zrušiť? A už to ide. It's a tough game for the team that are trailing. They're out of the contest really. They're just playing for pride. They're really being torn apart. Lee Martin. Collins. Richards. And shoots. To bolo len pekné. The goalkeeper can deal with quite comfortably. A chlapci dobre hrajú, len... Just 1 minute of added time to come. Richards. To jak nahral. Ainsworth. Výborne to zblokoval. Well, that is going to be the goalkeeper's. Tak a koniec zápasu 4-0. Myslím, že už to budem hrať iba čisto len na tu hráča, ale všetkých a nie takto, to sa nedá. Výborné hodnotenie, skoro 3 góly. Premium ráno. Dobre, ďakujem pekne za sledovanie, čaute.